Vládko, ja by ste chcel pochváliť, že ty si stále originálny a toľko časti si už inkognita natočil a ty vždy vieš tak premostiť. Že ja ťa no. obdivujem, že ty si jeden dobrý moderátor. Áno, áno. Obdivuj. Poďme, Vlado. A to on je ešte len začínajúci moderátor. To nechci vidieť za 30 rokov, čo to bude predvádzať. No?